Situácia ako z 5. dedinskej ligy nastala pri zápase juhoamerickej kvalifikácie na majstrovstvách sveta medzi Chile a Argentínou. Dvojica postranných rozhodcov si totižto zabudla zástavky, čo vyriešili svojsky. Od upratovačiek si požičali metly, tie skrátili a na ich konce namotali reflexné vesty od zdravotníkov. Stretnutie napokon vyhrali hostia z Argentíny. To nám už môže byť jedno, ale takto sa zariadili. No, mňa to inak veľmi neprekvapilo, lebo tak toto 5. dedinská liga, ja neviem, aká sa hrala v Tisovci, keď som ja bola malá, ale taká asi dáka tiež medzi... Pozor, to nie je... To je metafora. To bol normálny zápas. To nebola 5. dedinská liga. Nie, lebo ja som... Lebo nie, majstrovstvá sveta. To bola kvalifikácia na majstrovstvá sveta. Ako z 5. dedinskej ligy. Ja, to je kvalifikácia na majstrovstvá sveta to bola... Tak možno aj v tom Tisovci sa kvalifikovali vtedy, ale zobral ma otec raz v živote na futbal, lebo asi ma nemali kde nechať. A to bol taký futbal, no dobre. Ale čo mňa ako decko prekvapilo, že rozdávali, keď sa už išlo na tribúnu dáždníky niektorým, také pokazené, polámané, také šeliaké, a my sme nedostali, tak sa pýtam otca, že a my prečo sme nedostali taký dáždník? A otec mi povedal, my sa dážnikmi nebijeme. My si to vybavíme s rozhodcami po zápase rovno, rukami. To ani nepripadalo do úvahy, že by to takto neskončilo. Vážne, ako v týchto malých ligách, ako medzi mestečkových, si riešili veci takto. Zbili rozhodcu, hráča, gumy poprepichával. To sa vážne takto riešilo. Áno.